Drahé ženy, dnes tu mám taký odkaz pre všetky ženy ohľadom našej podstaty, ohľadom toho, ako môžeme tvoriť vyrovnaný a spokojný život. A nebude to nejaká motivačná agenda o tom, ako máme naplňať svoj potenciál a ako máme expandovať, hoci na tom nie je nič zlé túžiť práve potom. Ale vo finále je vlastne úplne jedno, v akej fáze prejavovania svojho potenciálu sa nachádzame. Je úplne jedno, ktorú časť svojej esencie práve žijeme a čo si dovolujeme naplno prežívať. Je veľa našich tvári, ktoré máme, je veľa odtieňov našej osobnosti a našich darov. Máme veľmi veľa schopností, o ktorých sa nám možno zatiaľ ešte ani nesnívalo. A prirodzená je túžba to poznať a prejavovať a žiť. Ibaže často nebývame šťastné napriek tomu, že objavíme tento potenciál a že ho začneme naozaj tvoriť, tak sa nám ňom možno nedarí a ani sa necítime úplne spokojné. A tam je vlastne ten základný princíp, v tom prípade, ak nie sme spokojné, tak tam je narušený ten základný princíp a ten je, že žena je láska, že potrebuje z lásky konať a všetky činy, ktoré vykoná, čokoľvek urobí, či to je už jej práca, alebo je to iná činnosť, ktorá nie je zrovna jej zárobková, tak potrebuje túto činnosť vykonávať zo svojho láskyplného stredu. A vlastne tým pádom našou jedinou a základnou úlohou je jednoducho milovať, byť v tom srdci a z tejto úrovne konať. Keď sa totižto nachádzame v tej úrovni toho srdca, láskyplného bytia sama so sebou, tak aj v tej interakcii s vonkajším svetom a v komunikácii dovon, v komunikácii vo vzťahoch s druhými ľuďmi, nemôžeme vykonať nič, čo by bolo zraňujúce. A ak niekto sa cíti zranený, a my vieme, že sme vychádzali ale z našej láskyplnej podstaty, tak sa toho človeka dotklo niečo iné a to bola pravda. A to je už jeho práca, aby ju dokázal spracovať. Ale to už je teda iná téma. Ale chcem teda upriamiť pozornosť, že čokoľvek teraz robíme, je jedno naozaj koľko percent svoj potenciál práve prejavujeme, nakoľko naše schopnosti prejavujeme a žijeme. Je dôležité, aby to, čo práve teraz robíme, bolo naozaj vykonané z tej láskyplnosti, ktorú máme vo svojom srdci a ktorá vyžaruje z nás nielen vlastne v tom srdci, do celého tela, presahuje nás samotné a vytvára okolo nás energetické pole, vytvára priestor, ktorý je, do ktorého sú priťahovaní ľudia na základe bezpečia a uvoľnenia. A v takom poli sa vlastne dobre cítia aj druhí ľudia. A v takom poli radi spočinú a radi trávia čas. Takže pozdravujem nás všetky ženy, ktoré si uvedomujeme tento základný aspekt nášho ženstva a tie ženy, ktoré to akoby stále nechcú prijať, alebo to popierajú tým to potrebou po výkone, tak chcem podporiť nás všetky, aby sme naozaj zamerali pozornosť do svojho srdca, aby sme odtiaľ prejavovali same seba a s napojením samozrejme na božskú inšpiráciu, na ten zdroj, na toho nebeského Otca a našu pozemskú matku, Matku Zem v tomto napojení
tomto vystredení sa a potom chodí inšpirácia k tomu, čo môžeme konkrétne konať. Chodia nápady a dokonca potom postupne aj konkrétne kroky, ako tie nápady zrealizovať. Ale to už všetko ostatné chodí potom naozaj s božskou načasovanosťou a tam už treba iba sa vložiť do takej dôvery, že všetko sa udeje v správny čas. Ale keď už príde tá chvíľa, kedy treba konať, tak naozaj treba zdvihnúť zadok a urobiť tie potrebné kroky, ktoré môžu byť veľmi nekomfortné. Ale, opakujem, pokiaľ si udržujeme ten stav lásky, z ktorého nás môžu vyhadzovať rôzne okolnosti, rôzne emócie, ktoré nám práve bránia žiť ten láskyplný stav, tak je našou úlohou si udržiavať tú frekvenciu, aby sme sa naspäť do toho stavu navracali a práve z tohto stavu tvorili život. Takže žena si láska a v láske konaj.